Sme na ceste na návštevu k našim klientom, ktorým sme postavili minulý rok dom a ideme sa pozrieť, ako sa im tam býva a trošku sa porozprávať. Sme v krásnom prostredí Slánskych vrchov. Dobrý deň, dnes sme na návšteve u Dominiky Kavašovej. Už pani Fischerovej. Pani Fischerovej. Dočítali sme sa v časopisoch, v novinách teda, že sa sťahujete na východ do Košíc a bola tam odfočená aj stavba a s našou reklamou, ktorú sme stavali my, no tak ako to vlastne je? No pravda je taká, že mať takýto dom, hneď sa tu sťahujem. Nie, my žijeme v Bratislave samozrejme, lebo naše povolanie si vyžaduje byť v tom hlavnom meste, keďže sme členmi Národného divadla. Dobre, dovidenia Majuska. Nemôžeš tu byť, dobre? Lebo to budeš prerušovať. A ja som členka Národného divadla, točím nejaké projekty, môj manžel non-stop točí, či v Prahe, či v Bratislave, dabuje, bla bla bla. My musíme tam žiť, ale je pravda, že moji rodičia tu ešte sami neboli. Hej, my sme tu v kuse, ja aj moja sestra, lebo je tu fantasticky. Takže berieme to tiež ako taký náš druhý domov a stále rozprávame, že je to taký spoločný proste dom. Je to, že máte také rodinné sídlo, kde sa stretávate. Presne tak. Keď sme sa prvýkrát stretli s vašim otcom ohľadne domu, tak tu pôvodne stál ešte starý dom, čiže ten sme potrebovali teda zlikvidovať a postavať nový dom. Aká bola predstava o tom novom dome? Mal kopírovať ten starý? Ako vlastne tento dom mal vyzerať? Aké požiadavky mal spĺňať tento nový dom? Áno. My sme si predstavovali hlavne, aby ten dom nebol životu nebezpečný, aby nebol závadný nejakým spôsobom, hej, aby sme nechytili z neho rôzne choroby, pretože ten dom predošlý nebol kvalitný, nebol dobre postavaný a cítili sme to proste neustále. Zle vyriešené okná, vetrania, hento, tamto, plesne sa robili, hocikedy proste sa vyrojil mravce v tom dome, že fakt to bola skôr taká chalupa, by sme povedali. A určite sme vedeli, že chceme ako keby bungalov, ten štýl, že žiadne schody, bezbariérový prístup a hlavne, aby pôsobil čisto. A stále to budem opakovať zdravo, hej, to také niečo zdravé, aby z toho domu išlo. No a keď mi ocko povedal, že Dominika, našiel som drevodom, a že počkaj, jak drevodom? Hádam, nebudeme mať dom z dreva. Že to nevydrží, to príde jedna búrka, to sa tu zmetie, ale že nie, že to tak vôbec nie je. Tak mňa to zaujímalo, ja sama som si pozrela vašu stránku a celkovo drevodomy ma zaujímali, tak som si to googlila, zistila som, že vlastne, že to drevo je veľmi kvalitný materiál, že už keď človek vidí tie staré drevenice, ktoré sú stovky rokov proste staré a furt to nejakým spôsobom funguje a je to OK, a benátky proste, že stoja na drevených základoch už 800 rokov a rôzne iné veci, tak ma to veľmi prekvapilo. A vlastne až teraz, keď vidím a tu žijeme a tých búrok je tu permanentne, proste každý týždeň niekoľko za to leto, lebo tu to tak je v týchto kopcoch, tak vôbec sa necítime v ohrození, že fakt cítim, že je to bezpečné. Izoluje to zvuk, izoluje to teplo, hej, tu sú horúčavy veľké a v tom dome je permanentne tiež akože dobrá teplota, tých 24 stupňov, ideálnych stále, takže iba superlatívy. Ja rozprávam všade, aj všetci, ktorí sa prídu na návštevu. Ak vám naše podcasty pomáhajú, dajte nám prosím like a odber a napíšte nám do komentára, o čom chcete počuť na budúce. Super, takže dobre sa nám tu spí a tie výlety tu sú. Teda. Mária, najviac. Akože už len tu sedieť na tej terase, tak to je zážitok. A najlepšie je to, že ten domček je vlastne z ulice strašne nenápadný. On pospí maličko, nenápadne, jednoducho, ale vlastne vždy, keď prídeme dnu, tak človeka prekvapí tá masa toho priestoru, že to je naozaj komfortné. Aj všetky tie izby sú komfortné. Vieme sa tam hýbať, vieme sa tam hrať s deťmi, všetci sa tu vyspíme, tu bežne spí, no keď nás rátam 1, 2, 3, 4, 5, 6. No 12 ľudí tu bežne spí proste v tomto dome, hej, takže... Tak drevostavba má aj tú výhodu, že má užšie steny, lebo tehla je napríklad 40, ale tá drevostavba 20, čiže pri nejakom 100 štvorákovom dome, ako zastávanej ploche má drevostavba až okolo 8 štvorákov viac. Paradoxne vôbec nepočujem sestru s deťmi napríklad, hej, v tom dome, ktorý bol predtým, to neviem z čoho ani bol cipa, alebo to bolo nejaká kombinácia všeho možného, ale uspávame navzájom naraz deti a nerušíme sa.
ráno vstaneme a nerušíme sa, takže to je tiež veľké plus. Aj, super, ďakujem, toto sa ľudia pýtajú. A teda povedali ste, že otec prišiel s tým, že drevodom, čiže otec je taký inovátor, trendsetter v tomto, že proste... On je veľmi precízny, on by hociaký dom si nenechal postaviť. Jednak je praktický, jednak potrebuje to, čo on potrebuje mať, to musí byť, že 100%. On by nešiel do niečoho akože iného. My sme o tom pozerali aj iné domy, aj sme sa boli pozrieť na rôzne ukážky domov, ale to nebolo ono. Proste vždy, keď sme videli tento návrh tohto domu a pozreli sme si, čo všetko, akože my sme si pozerali, z čoho sa to stavia, hej, aké sú možnosti, aj keď sme k vám prišli, ste nám ukazovali, toto je tá výplň, alebo taká, alebo hento. Že človek naozaj vidí, z čoho ten dom vzniká. Ja som postupne z Bratislavy sem chodievala a videla som, ako ten dom zrazu za veľmi krátky čas, musím povedať, vznikol. A tie základy najprv len hento, potom pridané toto a človek vidí, že to takto ide. A musím veľmi pochváliť aj ľudí, ktorí pre vás robia, že sú to naozaj veľkí profesionáli a všetko robili veľmi precízne. To fakt aj Ocko rozprával stále, že nevidel, ešte sa nestretol, že by nevedel jednu vec akože vytknúť tým ľuďom, že fakt akože super. Super, ďakujem pekne. A teda, keďže vám povedal, že našiel takú firmu na drevodomy a predpokladám, že možno ste aj ďalej pozerali niečo, ale teda je to také rodinné sídlo, tak možno ste aj spolu vyberali teda, že či fakt to teda bude drevodom a že či to pôjde cez nás a podobne, tak možno, ešte, asi ste to teraz povedali pred chvíľou, ale také možno to rozhodnutie, že teda dobre, ideme s nimi do toho, keď sa môžem opýtať. No, my sme sa stále k tomuto domčeku vracali, hej. Tento dom bol pôvodne plánovaný opačne. Táto terasa mala byť ako keby do ulice a tá bočná terasa z tejto strany. Ale super bolo aj to, že sa to dalo otočiť, hej. Že super je aj to, že dalo sa s vami varírovať aj možno tie izby, že táto menšia, tu zase nechceme takú veľkú kúpeľňu, Ocko si prirobil tamto miestnosť zase, kde on má tie nástroje, že aj tento spôsob ako keby komunikácie bol výborný. Ale áno, my sme si to museli odsúhlasiť všetci štyria. Pritom je to dom mojich rodičov, ale vieme, že sme tu neustále, aj ja s rodinou, aj sestra s rodinou. Chceli sme všetci sa tu cítiť dobre, lebo tento dom bude proste generačne sa dediť a budeme tu stále, dúfam, verím, že v zdraví, všetci spolu, dlho. Tak sme to všetci štyria museli odkladnúť, že áno, takto. Tento. Teraz po nejakom čase, keď už toto ubývate, tak sú ešte nejaké veci, nápady, čo by ste možno zmenili, alebo na čo ste možno nemysleli a čo doplniť? Na dome nič. Nie, to už vlastne len také okrasné veci, čo sa týka nejakej záhradky, akože okolia toho domu, ale ináč absolútne nemáme pocit, že sa tu treba niečo meniť alebo s niečím robiť. Výborné sú urobené okná. My v každej miestnosti máme dostatok svetla, hej, že a zároveň je tak ten dom otočený, že to svetlo nás neatakuje, neprehrieva sa ten dom, tá rekuperácia, to je fantastická vec. Lebo proste stále máme, v tom predošlom dome my sme v kuse zývali, hrozne nám bolo teplo, vetrať sa nedalo, lebo proste okna boli do tej vypálenej strany slnkom, ale tu je non-stop prúdi ten vzduch a je to akože úžasné. A zároveň necítim, že by to niekde fúkalo, hej, akože perfektné, fakt. Zároveň je tichšie, lebo netreba otvárať okna kvôli vetraniu, tá rekuperácia. Na dedine je non-stop počuť psov, hej, kedysi my sme sa na to budili celé noci, lebo tu prejde jedna líška po ceste a 300 psov brechá, teraz vôbec nič nás nebudí. Áno, kohuty nič, psi nič. V vašom dome je použitá rekuperácia tzv. Aktívna, čiže ona dokáže aj dokurovať a chladiť. A to je možno aj práve to, čo ste povedali pred chvíľou, že je to dobrá aj teplota v dome, hej, že zároveň je tu riešené aj tenenie, aj presahmi striech, ale zároveň tá rekuperácia dokáže vlastne dochladzovať vzduch a zároveň v lete máte zadarmo teplú vodu, lebo vlastne ona ako ten teplý vzduch nasáva, tak ohrieva vlastne ním vodu a tým pádom sa chladí vzduch. No, tak to je taká vec, že nasávame teplý vzduch, využijeme to teplo na ohriev vody, TUVčky a vlastne tým pádom sa vzduch ochladí a máte aj zadarmo chlad v dome, takže to je také. A nie je to klimatizácia, nie je to klimatizácia, ktorá kvázi ochladzuje vzduch, ale je to len ten istý vzduch, ktorý prišiel zvonku, je mu odobraté teplo, hej, čiže vlastne je vyvetrané a takže to... Áno, to ešte musím povedať, že v zime, keď sme tu boli v decembri, boli sme tu na Vianoce prvýkrát takto spolu a tu kúria vlastne v tých domoch stále drevom a je to cítiť v tom duši. Ale v dome nebolo cítiť vôbec nič.
že tam sú nejaké filtry. No sú tam filtre a obzvlášť potom asi sme dávali aj vášmu otcovi uhlíkové filtre, ktoré zachytávajú vlastne. Bežne čoraz tiež grillujú, opekajú, či sa kosí, vždy je niečo cíti vlastne v tom vzduši, ale tie izby sú úplne čistolinké, akože vzduch tam je, ten kyslík tam je, ale vôbec nemá zápach. No a možno pre mamku vašu by aj menej pratania, lebo tým, že neotvárate okna, nepríde toľko prachu zvonku. A mízu. No takže potom fajn, keď vravíte, že by ste ani nič nemenili a toto, takže... Nič. Ja vždy hovorím aj s mojím mužom, že my, kebyže ešte ideme niekedy stavať dom v Bratislave, tak určite akože od vás by sme chceli tiež drevodom, lebo akože perfektné. Úžasné to je. To som sa chcel opýtať teda, že keď v Bratislave budete uvažovať nad domom, že či nám budete volať. Ježišmária. Jasnačka. Ani nebudeme váhať, určite. Je pre nás podsta, keď sú klienti spokojní a veľmi nás teší, že sme im nepostavili len dom, ale vytvorili sme pre nich domov. Ak sa vám tento obsah páčil, rozhovory s klientmi a návštevy stavieb, dajte nám odber, like a budeme sa snažiť prinášať takéto informácie a takýto obsah aj do budúcna.